Buráči, stávači, priprav. Vidíme basketbalové cvičenia zamerané na dribling. Tak, ako je pravidlo, že nemôžem stále ten istý zhadzovať, nemôžem stať stále pri jednom kuželi a čakať, kedy ho zhodí, že ja len ho postavím. Vidíme cvičenie, ktoré je zamerané na dribling, volá sa Búrači. Žiakov si rozdelíme do dvoch skupín, každý má loptu. Ich úlohou je stále driblovať. Tým Búrači voľnou rukou, ktorá nedribluje, kužele zhádzujú a stavači tieto kužele postavia. Túto hru môžeme hrať minútu, dve, záleží, akú máme zručnú skupinu alebo aj veľkú skupinu. Po uplynutí tohto času učiteľ hru ukončí a zráta, koľko kuželov ostalo postavených. 2, 3, 4, čiže 4, 2. Teraz si úlohy vymeníme. Tí, ktorí boli búrači, stávajú sa stavačmi a stavači sú búrači. Budete driblovať a voľnou rukou si budete tlieskať. Táto hra sa volá Tlieskaná, je zamerané na dribling. Jeden dribluje pravou, druhý ľavou, tým pádom budete tlieskať si priamo. Vytvoríme si dvojice, kde každý žiak má loptu. Dvojica dribluje oproti sebe. S tým, že nekráčam, ale bežím. Môžeme žiakom povedať, teraz budeme driblovať svojou silnejšou rukou. Voľná ruka, tá, ktorá nedribluje, budú si navzájom žiaci tlieskať. Potom môžeme urobiť variantu takú, že tým žiakom povieme, že aby driblovali slabšou rukou. Alebo protilahla, že jeden žiak dribluje pravou rukou, druhý žiak dribluje ľavou rukou. Stále tou voľnou rukou si budeme tlieskať. Keď zapískam, vymeníte si ruky. Zase zapískam, vymeníš ruky. Poď, poď. Tuto hru hráva minútku alebo dve, záleží od skupiny. Ak tento čas uplynie, žiaci mi povedia, koľkokrát si dokázali tliesknúť.